Takže ahoj, vítam vás pri novom videu a dnes sa bude video, čo som dostal na Vianoce. Takže začneme prvou vecou. Takže ideme na to. OK, je to tento šampón, ktorý som vám ukazoval v minulom videu. Vonia je dobré, takže kúpte si ho. Druhá vec je mikrofón, Trust mikrofón. A je to môj stojan. Takže ďalšia vec je táto voňavka. Echo. Neviem, či to dobre vidíte, ale je to echo voňavka a ja som práve strekol. Hlavne voňa, takže môžeme ísť na ďalšiu vec. Takže dostal som tieto pucle. Sú to pucle a nalepia sa. Mohli ste to vidieť, ja to mám na skrini poskladané už, ja vám to ukážem, takže ozvem sa vám za chvíľku. OK, som tu, takže počkajte, je to takto, jak toto vypadá, sú to pucle potom. Tuto mám vrch takto a tuto mám takto. Vám to ukážem. Takto to celé vypadá. Ešte to zasvietím, takže chvíľka. OK, tak asi takto to svietím, no nevidíte, lebo som to zasol. Takže asi takto to svieti. OK, už ma vidíte trochu. Ja sa vám ozvem za chvíľku. OK, a ako posledný darček tu mám, už ste mohli vidieť unboxing, tu mám notebook od Aceru. Potom som dostal ešte oblečenie, to nebudem ukazovať. A dostal som aj stojan na mobil, statív, lenže práve na ňom mám mobil, takže vám ho nemôžem ukázať. A potom ešte autičko na Aladdin som dostal, ale to vám tiež nebudem ukazovať. Takže toto všetko som dostal na Vianoce. A ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hovoriť like, odber, kľudne môžete aj okomentovať toto video. Napíšte do komentárov, aké chcete ďalšie video, keď sa vám bude páčiť. Takže majte sa dobre. Čau!